Pekný deň prajem. Túžite po bývaní v meste, v ktorom by ste sa cítili, ako keby ste bývali v rodinnom dome? Mám pre vás ponuku. Poďte sa so mnou pozrieť. Dobrý deň. Vítam vás v krásnom, luxusnom, priestrannom mezonete v bratislavskom Rozadole, v miestnej časti Ružinov. Prejdeme sa teraz po byte. Začíname vo vstupnej chodbe. Tu vstupujeme vlastne do priestorov bytu, kde je odkladací priestor aj so šatníkovými skriňami. Pokračujeme ďalej a otvára sa nám krásny priestor do dennej časti bytu. Pri vstupe je hosťovská izba, ktorá môže slúžiť ako detská izba, pracovňa alebo hosťovská izba. Oproti máme kúpeľňu, ktorá má WC, bidet, umývadlo a sprchový kút. Prejdeme ďalej, kde sa nachádza malý podschodiskový sklad. Máme záber na krásnu jedaľu s kuchyňou. A prechádzame do príručnej špajze, ktorá vlastne môže slúžiť na odkladanie potravín alebo na ďalší odkladací priestor. Teraz prechádzame do dennej časti, do kuchyne, ktorá má veľmi kvalitné a na mieru prevedenie s americkou chladničkou, s vinotékou, samozrejmosťou je umývačka, dres. Špecialitkou tohto bytu sú aj dve vstavané rúry na pečenie a zásuvka na zohrievanie riadu. Z kuchyne je krásny výhľad a východ na balkónovú časť. Máme jedáleň s krásnym masívnym stolom. Prechádzame ďalej do obývacej časti, ktorá má svoj krb a takisto obývačkové steny, sedačku a TV. A prechádzame na vrchné poschodie mezonetu, kde sa nám otvára krásna galéria, ktorá môže byť využitá ako knižnica, oddychová časť, prípadne ďalšia izba, spálňa alebo fitness centrum, tak ako to mali terajší majitelia. Tu prechádzame do kúpeľne. Hneď vedľa je práčovňa so sušičkou, takisto s východom na balkón príručný a s výlavkou. V prípade potreby je tiež možné túto práčovňu prerobiť na ďalšiu spálňu, ktorá bude mať vlastne svoju príručnú toaletu. Prechádzame teraz do časti master bedroom, kde začíname kúpeľňou s vaňou a sprchou. Kúpeľňa má krásne prirodzené vetranie a celý nábytok je spravený na mieru s kameňom. Prechádzame do šatníkovej časti, ktorá je oddelená na dámsku a pánsku časť, spojená takýmto praktickým prechodom. Prechádzame do spálne, orientovanej do tichej časti vnútrobloku. Prechádzame teraz do časti galérie. Ako som spomínala, túto využívali majitelia ako fitness centrum. Prechádzame teraz do terasovej časti. S terasovým sedením, s výhľadom do kľudného vnútrobloku. Rastlinky v kvetinačoch majú aj svoju závlahu. Takisto je spravená vysúvacia striežka. Tento byt je jedinečný aj tým, že má vlastne
svoju saunu. Je to sauna, ktorá je infrasauna a zároveň fínska sauna. Vedľajšia miestnosť môže slúžiť buď ako odpočívareň, alebo ako ateliér, alebo v prípade potreby sa dá prerobiť na ďalšiu spálňu. Verím, že sa vám tento nádherný byt páčil a teším sa, že vám ho ukážem osobne.